Ahojte milí palovnáčenci, vítam vás pri ďalšom videu zo série Palov príbehy a dnes sa nachádzame nad malebnou dedinkou Devín a toto je známa lokalita Lingulová lavica a ideme sa hrabať v bádenských sedimentoch Viedenskej panvy. Mojimi dnešnými spoločníkmi sú pán Štefan Mesároš. Ahoj. A náš kameraman Jakub Borko. Ahojte. Takže držte nám palce, ide sa kopať. No a teraz by som poprosil Štefana, aby nám vysvetlil paleoekológiu tejto lokality a taktiež, aké skameneliny sa na nej vyskytujú. No, sme tu na lokalite, ktorá má názov Lingulová lavica. Je to podľa toho, že sa tu hromadne vyskytujú ramenonožce, inartikulátne ramenonožce rodu Lingula, je to Lingula matevi. A práve tieto ramenonožce nám osvetľujú vlastne paleoekológiu tunajšieho prostredia v miocéne, v Bádene. No, tieto ramenonožce Linguli poznáme od Kambria a žijú podnes, hej? Ale vyskytujú sa len tam, kde sa mieša voda sladká so slanou, teda s morskou vodou. Čiže brakické prostredie. Áno, brakické prostredie, je tam znížená slanosť. Čiže to nám vlastne ukazuje, že tuto kúsok nad nami musel vtekať nejaký tok, malý potôčik to mohol byť, malý potok, do mora a vlastne vysladil tunajšie prostredie, preto sa im tunak darilo. Hej? Takže to je o lingulách. Ďalej sa tunak vyskytujú ježovky, sú to aj veľké ježovky, asi tak veľké jak kajzerka, hej, žemla. A ešte jeden druh, ktorý bol menší. No, okrem nich sa tunak vyskytujú hromadne, hej. Jadra, tu sú iba jadra, nie sú tunak pôvodné schránky. Lastúrníka, Glossus corhumanum, predtým Glossus hoernesi, hej, premenovali to. A samozrejme aj iné lastúrníky, napríklad aj pektény, ale celkom maličké. Dneska sme našli aj nejakú karditu, ak sa nemýlim. Áno, aj kardia, alkantokardia pravdepodobne. No a potom ešte sa tu vyskytujú kraby. Tassadia carnicola napríklad. A našiel som tu niekoľko veľmi pekných celých pancierikov a vraj sú tu aj klepietka. Tak. No, to je asi tak zhruba všetko. Tá lokalita vlastne, to je táto jama, hej, tak v nej máme obnažené tieto vrstvy. Toto hore, tak to je vlastne recent, hej. To sú v podstate hliny. Toto žlté, táto žltá vrstva obsahovala práve tie kraby. Pod ňou je vrstva, ktorá sa dá krásne rozpájať a v nej boli vlastne ježovky. A toto je tvrdá vrstva, hej. V podstate je to nejaká konkrécia a tá je pomerne prázdna. Ale znovu sú pod ňou ježovky aj lingule. Hej. Takže takáto je stratigrafia tu v týchto miestach. Výborne, ďakujem Štefán za popis lokality a ideme kopať ďalej. Dobre.
Tak častým návštevníkom tejto lokality je aj náš dobrý kamarát Jakub Borko. No a jemu sa tu podarilo na lokalite naozaj dosť zaujímavé nálezy. A tak by som ho teraz poprosil, aby nám tak trošku v stručnosti zhrnul, že čo sa mu tu podarilo nájsť. Tak ja by som teda iba doplnil Štefana, že sa na tejto lokalite našli aj nejaké tie stavovce, medzi ktoré sú napríklad žraloky, väčšinou druhu, alebo teda rodu Carcharias, ale napríklad aj som počul o zube žraloka postarom Isurus hastalis. Teraz myslím, je to Carcharocles. Neviem, ako je to klasifikované, tie názvy sa furt menia, ano, ale to je teraz... Na internete si naši sledovatelia určite nájdú tie príslušné druhy a ešte samozrejme tu bol ten Galeocerdo. No a medzi ďalšie teda stavovce patria celkom aj časté stavovce sú ryby, či už ich stavce alebo rôzne kosti, ale zároveň aj zuby, napríklad Chelades paridae. Ďalším veľmi zaujímavým stavovcom, ktorý sa aj mne tu podarilo nájsť, sú časti pancierov korytnačiek, ktorý sa teda podaril nám aj dneska nájsť. No a to je asi z tých stavovcov všetko, avšak počul som ešte o jednom náleze fragmentu rebra sirény napríklad. No super, takže to by boli tie stavovce. Takže ďakujem Jakub a gratulujem k vynikajúcim nálezom. Môžete si ich pozrieť na fotkách, ktoré sú priložené v tomto videu. A ešte by som spomenul, že aj Peťo dneska má zub zo žraloka. No, Foxy je samozrejme šťastný z toho. Áno, podaril sa mi dneska žraločí zubok, takže na konci videa uvidíte fotky všetkých našich nálezov z dnešného dňa. Takže zatím sa majte. No, takže pomaly ideme baliť vzorky. Celkom sa nám ako dneska zadarilo. Našli sme žraločí zub, časť panciera korytnačky, dokonca sánku z paridnej ryby so zúbkami, ale bude to treba ešte popreparovať. Štefan našiel veľmi peknú lasturu rodu Amusium a samozrejme strašne veľa ďalších blbostí, ako sú linguly, glossusy a ježovky. Takže budeme preparovať a postupne všetky fotky budeme pridávať do skupiny Paleontológia Slovensko a všade na Facebook. Tak sa zatím majte a lovu zdar.